Vítajte pri novom videu, dneska si dáme opening 11 boxov. Ja sa rozhodol, že po desiatkách to budeme robiť, len už mám tých 11, tak prečo na to otvoriť? Takže ideme to otvoriť, nebudeme to zdržiavať a mám tu 11 big boxov. Dúfam, že niečo padne, takže prvý 152 coinov, nice. Takže, ježiš, Brawlery, ne. Kde je druhý big box? 119 coinov a ni. Ďalší big box, tretí. 72 coinov. Star Power Arsu. Škoda. Ďalší big box. 116 coinov. Ďalší big box. 129 coinov. Ďalší big box. 58 coinov a gadgeta na college. OK. Ešte 5, z toho podľa mňa ešte aspoň jedna taká, že tam môže padnúť 151 coinov. 148 coinov. 114 coinov. 153 coinov a posledný bonus big box. 110 coinov a 200 doublerov. OK, máme coiny. A pokiaľ mi určite nejako na max. Takže určite upgradeneme na max. Škoda. Určite upgradeneme Bell na max. Let me show you how it's done. Neaktivujem. Bell na max. A máme coiny ešte. Už na nič nemáme coiny. Takže dve nové veci, OK. Good. A škoda, že to nebol ten Brawler. Škoda, mne vôbec napadol Brawlery. Mohol mi padnúť. A ne, proste na legendu mám väčšiu šancu, než na Star Power. No. Na Squeaka mám, na Hanemu, takže to je inak. Tak veľká šanc. Bože. Proste nič nechce padnúť. Ja sa to vykašľam. Chcem otvárať ďalej boxy. Co tak má? 3, 4, 5 je legend. Co tak má? Škoda. Napojte sa určite do mojho klubu. Je to najlepší klub na celom svete a máme si ešte pár hier. Keď máte 21 tisíc, napíšte do komentu, že koľko vám padlo Brawlerov, keď ste mali jeden z boxov, keď si máte toľko isto trofej, že či máte koľko máte legenda, či vám z 11 boxov padla legendárka. Lebo už som o 27 a 11, toho nič nepadlo. Proste nič mi nechce padnúť. A Peťa je tam tam človek šiť aj. Neviem, prečo vôbec na ňom hrám, keď je tak šiť. Myslím, že tam niekto není, že? Bifina! Pitičko si vyzerám. Môžete sa tešiť za dve týždne, lebo teď vydám narodení nový špeciál, a ktorý už dávno mal vyzlán. Moj táto mi nedovolí otvoriť Brawl Pass, ktorý si on našetril. Nebudem spoilerovať, čo tam všetko bude. A môžete sa na to tešiť, je to najväčší opening na mojom kanále zatiaľ. Bude to najväčší opening, tak. Najväčší opening sme to mali celý Brawl Pass. Ale bez Brawl Passu. Ale teraz budem mať aj Brawl Pass, takže ja môžete sa tešiť. Možno to nemám celé, možno to mám celé, nikto nevie. Yes, prvé miesto zbylo. Konečne. Už som si ho upgradeoval max a už sa darí, že? Takže ideme ďalšiu, musím upočiť mať 525, už sa všetkých počul na 500. A dostal som sa z Emzov a ešte s jedným do minusu, takže Terip. Máme White Crow. Okay.
O čem si myslíte, že bude další sezóna? Já vím, že o vodě, lebo bude to jako vůbec ze stru a na fotkách bylo všade voda, tak prostě si kouknite jako dubové video Jakub Destro. Každý pozná, kto nejen nechápem. To je najznámejší český youtuber, čo se týka brutalkou. Ale... Kedy už dohrám tu Amberku. To video bude mať rovno aj hodinu už. Mám na Čargóne chystať opening, že do aspoň 30 týrov, čiže taký propasom, lebo propas budem mať určite. Ale nebudem ho mať hneď od začiatku, keď to začne. Nemôžem ho mať až... keď... Alebo ja si to rozdielím na Čargóne, neprvých 40 týrov, a potom 30. Akoby si propas ešte k tomu, aby, keď to budem otvárať. Ja neviem, či to zvládnem. Šetri, ja si natrdím na iných účtoch. Som sa rozhodol, že na všetkých 4 účtoch dokončím Brawl Pass, že budem plniť iba denné questy. A budem mať na 4 účtoch niekoľko týrov v Brawl Pass. Starta hra. Nezahám toto hodnú sa. Tak ideme. Takže mám v tým broka, broka. A what? Často má tri hápka. Tam je obyčajná bielka, ježišmarja. Okay. Ideme za to Shelly. Ty mi nám chci povedať, lebo je to L a laguje mi zvyšť, inak neviem čo. O, Piperka. Aha. Skoro. Musím trafiť. Yes! Chodí dole. Ne. Najkôd on nezomrel. Ten kód. Yes, zabudem kóta. A ideme na Bibinu a... Či na Pemu a Bibinu. Kur. Nedarí sa. Čo robí? Dement. Prostý idiot. Tak máme v týme idbyta, to je good. Byli strašne dobrý power. Určite budú dávať buffy, či nerfy, pokiaľ bude mythic epic a tak. Určite budú dávať nerfy. Keby pridali Gadgeta Lena, že keď má klona, tak by sa vedel na neho portnúť, aby si mohli mať dve gadgety za jednu hru. Bol by na každého bravúra na krát 5, ja neviem. Sus. Ne gus, ježi sus. Auuu! Debilára. Môžem mať so všetkými viac nezbel. Je to okej.
za mnou chce razit to... Se s ním prehrál iba 4krát. I to je dobrý brawler, ako. Hopla, hopla. Tak. Chcem. Chcem. Než. Musíme mít to nehořká hra. Takže tu máme čestu, zničujeme ich. Musí mi dať damage, preto chcem vyskúšať. Aha, ma zastavil. Tam hýbujeme sa v krovičku. Krásne hýbujem v krovičku. Hýbuj sa, hýbuj sa. Dobre. Keby ma to hýlovalo 700. Jak kedy si sa to hýlovalo. Mne to ma tak ako vyhýluje. Čo mi je to? Mne to ako vyhýluje. 200, 200. OK, dvojde darí sa. Som bol ticho, tryhard, chápate? Yes! Easy win. Nice. Dosun. Máme na 5. Ešte 2 7 miesta, že? Áno, 2 7 miesta by to chcelo. Takže rozbijeme čestu. Kto má squeaka, má menej než ja, je lucky, ale už moc lucky. Squeak je jediný brawler, ktorého nemám v celom Brawl Stars. Je jediný brawler, ktorého nemám. Takže ideme. Kurňa! Je hnusná hra. Čo to hrám vôbec? Hnusnú hru. Hnusný fenom, nestrevaj po mne tých hnusák. OK, takže sa nám darí. Yes! Dali sme ten tým. Pekne čakalo tých dvoch častiek, takže máme pití a tuto skúsime počnúť ešte tú rosu a končím video asi už. Áno.
Takže zobereme pitíčko a jdeme. Zobereme Caprison. A jdu do světa zabít Bibi. Heal, heal, heal a zabít. Ticka. Yes! Zabili jsme ho. S Frankinčom. A já už asi nejdem na to, že doufám, že se vám video páčilo. Nezapomeňte dát like, odber, zvonček a pozrite si jiné moje videa. A zatím čus, čus.